Pekný večer, je tu šport. Slováci v úvode nemeckého pohára prekvapili víťazstvom nad Kanadou, ale zaujalo nás aj niečo iné. Konkrétne hokejový príbeh z Mníchova v hlavných úlohách s Petrom Čerešňákom a Radkom Dejlom. Po víťazstve proti Kanade čakala slovenských hokejistov na nemeckom pohári domáca reprezentácia, ktorá včera vyhrala nad Švajčiarskom 3-1. V zápasoch NHL bodovali zo slovenských reprezentantov útočníci Marián Hossa a Tomáš Tatar. Obaja si rozšírili štatistiky o jednu asistenciu. Poďme na futbal. Včera odštartoval víkendový program 17. kola Fortuna ligy stretnutím na Mijave, kde domáci zdolali Dunajskú Stredu 3-1. V 11. kole Premier League nestačil Liverpool na londýnsku Chelsea a prehral s ňou tesne 1-2. Obranca Martin Škrtel odohral za domácich celý duel. Počasie v São Paulo tentoraz síce vydržalo, o drámu však v kvalifikácii na zajtrajšiu veľkú cenu Brazílie Formuly 1 núdza nebola. Súboj o prvú priečku si až do posledných metrov dopriali tímoví kolegovia z Mercedesu Nico Rosberg a Lewis Hamilton. No a veľkú cenu Brazílie vysielame zajtra o 16.30 na stanici Dajto aj so štúdiom. Dnes sa začalo finále tenisového Fed Cupu medzi Českom a Nemeckom. Petra Kvitová získala prvý bod, keď zdolala Andreju Petkovičovú 6-2, 6-4. Ten druhý pre domáce pridala Lucie Šafářová víťazstvom nad Angelique Kerberovou 2x 6-4. No a teraz sa už poďme pozrieť do Londýna, kde zajtra odštartuje vrchol mužskej tenisovej sezóny, prestížny turnaj majstrov. No a na záver sa vám predvedú frajeri z basketbalovej Euroligy mužov. Nech sa páči. Na Markíze už o chvíľu české a slovenské hity v skvelom zábavnom programe Chart Show. Tak krásny večer a dovidenia.